Ahojte. Toto je opasok UTL od Helikontexu. Práve pred vami v štyroch farebných vyhotoveniach. Je to Shadow Grey, Coyote, Olive a v čiernej farbe. Všetky sú dostupné u nás na e-shope, rovnako tak aj v rozdielných dĺžkach, pretože sa vyrába, myslím, že v ML a XL, 120, 130, 140 cm celkovej dĺžky. UTL-ko má plastovú sponu z plastu Duraflex. Je to opasok, s ktorým sa častokrát stretávate, hlavne pri fotkách, pretože aj originál fotografie od Helikonu, aj častokrát naše fotografie zobrazujú pri nohavice od Helikonu práve tento opasok. Ako vidíte, plastová spona s označením helikontext.com, vyrobený v Európskej únii, UTL označenie. Plast Duraflex, veľmi pevný, šikovný, odolný opasok. Nejde o, povedal by som, že priamo profesionálny taktický opasok, aj keď teda výrobca udáva, že je to tactical belt. Na druhej strane je to tenší opasok, to znamená, že je skôr vhodnejší na dennodenné nosenie. Ak hľadáte niečo do úplne profesionálnej služby, máme množstvo zákazníkov, ktorí doslova vyžadovali práve Cobra Belt, ktorý možno poznáte z predchádzajúcich recenzií, ktorý má sponu Austrialpin s vysokou nosnosťou, respektíve s perfektnou výdržou, čo sa týka zaťaženia. Priznám sa, že váhové limity u TL-ka sme ešte neskúšali, aj keď môžem povedať, že na úplne bežné nosenie a štandardné nosenie nejakého vybavenia úplne stačí. Tento opasok je na použitie veľmi jednoduchý, stačí ho previesť všetkými putkami, ktoré máte na nohaviciach. Šírku má 4,5 cm, to je dosť podstatný údaj aj pri výbere následného či už púzdra alebo nejakého vybavenia, kapsičky a tak ďalej, ktoré by ste v spolupráci s týmto opaskom chceli použiť, čiže šírka 4,5 cm. Jednoducho následne prevlečiete koniec opaska, tento, ktorý je zrezaný, zatavený práve cez sponu jednou stranou, s druhou stranou, dobre utiahnete a opasok bude bez problémov držať. Čiže skutočne je to veľmi ľahký, dobrý, kvalitný, kvalitne vyrobený nylonový opasok. Čo sa týka skracovania, v prípade, ak to je potrebné, opasok sa dá skrátiť, odporúčam to buď veľmi ostrý nôž, alebo nejakú horúcu čepel, doslova do písmena si ho ďalej odrežete v tomto tvare, prípadne v rovnom tvare, ako to vyhovuje vám, ale jednoznačne odporúčam, aj keď ho budete rezať štandardne, následne potom zataviť, pretože aby nedochádzalo k rozplietaniu tých nylonových vláken. Čo sa týka opaska, ja som si tu pre vás pripravil aj trošku neštandardne, pretože my štandardne nepropagujeme, povedal by som, že nejaké firmy, alebo teda jednoznačne nejakých výrobcov popri našich videách, v tomto prípade ale si dovolím urobiť výnimku. Toto je Pidexové púzdro na 26 Glock od BP Holsters. Je to púzdro, ktoré je internal waist belt, to znamená, že z vnútornej strany pásu, respektíve z vnútornej strany nohavíc nosené púzdro, s takýmito praktickými cvokovými úchytmi. Trošičku ťažšie sa odopínajú, priznám sa, že púzdro mám len 3 mesiace a skutočne veľmi často ho teda neodopínam, väčšinou ho sťahujem. Nájdete tu jednoduchý, pekný, ale dobre držiaci cvok. Prečo ukazujem toto púzdro? Odplatí sa, myslím si, že aj napriek istej čakacej dobe, pretože si na to počkáte zhruba tie od tých, myslím, že 3 týždňov do nejakých 6 týždňov. Na druhej strane tých z vás, ktorí so sebou každý deň niečo nosia, tak vedia, že práve to je dosť často problém nájsť na to čo najvhodnejšie púzdro. Môžem skutočne povedať, že som nadmieru spokojný s týmto Kidexovým púzdrom od BP Holsters a v konečnom dôsledku chcem vám aj ukázať, že sa dá bez problémov použiť práve s týmto opaskom. 4,5 cm šírka opasku vôbec nebráni použitiu tohto púzdra práve s týmito cvokmi, ktoré by boli odporúčané výrobcom tohto púzdra z BP Holsters, na rozdiel od tej plastovej jednoduchej spony, ktorá sa väčšinou dáva. Ani tá spona s tým opaskom nie je nepoužiteľná, každopádne treba to potom lepšie dotiahnuť, z tohto sa vám ten opasok nevyvlečie, tie pútka sa sami o sebe neodopínajú, čiže skutočne, ak máte problém s tým nájsť si perfektné púzdro, respektíve čo najlepšie pasujúce púzdro práve pre vás na každodenné nosenie, jednoznačne obráťte sa na BP Holsters. Je to pán, myslím, že v Ružomberku. Tá primeraná čakacia doba, ktorá tam je daná tým, že má skutočne veľa práce, avšak výsledný efekt skutočne stojí za to. Je veľmi ťažké niektoré typy púzdier, hlavne pre ľavákov, momentálne na trhu zohnať. Takže asi toľko, opasok UTL aj v spolupráci s púzdrom. Priznám sa, že jeden z hlavných parametrov, na ktorý musíte dávať pozor,
respektive to taká rada, je práve šírka toho pasku a potom aj hrúbka toho pasku, pretože napríklad v tomto prípade je to jednoduchšie o to, že je to jednovrstvový opasok. Na druhej strane, ak si vyberiete napríklad dvojfarebný opasok, ako je Stealth, tam je tá hrúbka raz taká, treba rátať aj s týmto parametrom, pretože by vám to nemuselo prejsť niektorými uchytnými systémami, či už to bude púzdro, kapsička alebo čokoľvek iné. Takže asi toľko z mojej strany, opasok UTL od Helikontexu. Ja vám ďakujem, majte pekný večer.